Ondrejkovi, hej? No. Vážne? Už môžeme aj na druhé kolo dokúpiť. Ďakujeme. Páči sa. Tento bol Kozár Peter. To aj tu musíš automaticky registrovať. Ani sa nepýtajú registrovať. Ne, 30 eur, hej? dal si. Áno. 30 eur, dobré. Dobrý deň. No povedz. Natália Havlová. Lebo tam nejde opýtať. Tu nejde opýtať. Toto ti poviem. Ďakujeme. Sa. Lenár. Erik? Lenár. To sa úplne nemám. Tam sa na toho tento, že mám si Ďakujem pekne. Páči sa. Dobrý deň. No? Prídem. 10 eur, hej? Ja už som dal díky. Ahoj. Čau. Ďakujem. Meno poprosím. Herko Milan. Vajnorak? Hej, chytať. Ty budeš chytať? Či máme chytať a kopať? Kašporovič, Mário. Mário Gašparovič? A prajem vám všetkým tých, čo sa hlavne zúčastnia, nech prejdú čím najviac kôl, nech tu sme veľmi dlho. Deťom nech to užijú, nech sa zabavia. A víťazom teda už dopredu gratulujem, keďže večer tu nebudem a verím, že všetci budete držať tie 20 dneska palce, ale minimálne do tej 8, pol 9 tu a potom možno doma pri telke. Takže ešte raz vás tu vítam a pekný deň. Tak pekné sobotné popoludne vám všetkým. Ahojte. Rovnako som rád, že sme sa mohli tu dneska stretnúť a v prvom rade poďakoval všetkým chalanom, vďaka ktorým sme sa tu mohli už 14. krát pri 14. ročníku Vajnorskej penalty stretnúť a dovoľte, aby som aj využil túto príležitosť a poďakoval rovnako všetkým, ktorí sú za FK Vajnory, či už je to výkonný výbor, tréneri, kompletne celý tým, rodičia, vám ďakujeme pekne za to, že robíte vajnorský futbal s vajnorským futbalom a tým, čo je. Takže ďakujem pekne, užíme si dnešok. Ja dúfam, že aspoň do toho druhého kola postúpi. Minule sa mi to až podarilo presne do druhého, tak uvidím, ako to pôjde dnes. Pekné popoludne a užíme si šport. Jaro Kryžan. Ďakujem pekne za slovo. Ja opäť len poďakujem takým tým tváram, ktoré strašne vidí. Nefunguje to. A len taká malá technická poznámka. Chceli by sme o 9:00 pozerať futbal aj v týchto priestoroch niekde. To znamená, ak máte plány, ktoré by sa s nejakým spôsobom korešpondovali s týmto, tak srdečne pozývame, dá sa futbal 21 pozerať aj na ihrisku, popri tom sa zabaviť, pokecať, staré kamarátstva troška prebrať. Ďakujem za účasť, prajem veľa úspechu v súťaži a veľa dobrej nálady. Ďakujem pekne. K pravidlám, tak ako vždy, od začiatku to tu funguje rovnako. Brankári sa striedajú v bráne. Hráč, ktorý nedá gól v prvej sérii, sa ešte môže vrátiť do hry, ale od druhého kola každý, kto nedá, už končí.
Každý exekútor v hlavnej kategórii má pásku, a to už tradičné pásku brankárovi. Dúfam, že to budem musieť dnes hovoriť čo najmenej. Každý, kto nedá, odovzdá pásku brankárovi, aby si aj oni mohli potom rátať a mohli sme vyhodnotiť aj najlepšieho spomedzi nich. Takže myslím, že registrácia je už hotová. Máte čísla na tých páskach, takže sa skúste orientovať aj podľa toho, aby sme zbytočne nemuseli strácať čas. Ideme pre zoznam a začíname. Ženy rozcvičku nepotrebujú, nebudeme to naťahovať. Nech sa páči. Na čo príšte, keď sa to takto? Črty vidíme. Máme tu favoritku. Katka Šurinová. Součíme sa. Katka nedala. Len tak. Natália Haverlová. Napriek tomu, že svietilo do očí, tak špicom to ide. Druhá premenená penálta. Tam už je vidieť nejaký ten štýl. Tretia penálta premenená. Lucia Fajksová. Iba tu, čo ja za to môžem. Fajksová. Môžeš aj tam, áno. Iba do stredu. Zločízny posledný krok. Poprosím brankárov, aby chytali. Iba do stredu. Pekne kopnuté. Obrovná míska. Mia dáva, neodbiehaj ďaleko, Kozela nedalo gól. Polovonkajšok. Náďa v kopačkách, prudko. Takže ešte raz Natália Haverlová.
Lopta ide mimo. Svetlana Rebrová. Iba do... Ale nadeláva. Nepočkal. Dobre kopnuté, len dosť. A dala, predsa. Takže máme prvé dve, ktoré pôjdu do finále, ale tých ďalších 5, ktoré nedali v druhom kole, sa bude byť o 3. miesto, takže ešte... Dáva gól. Špico mal iba do stredu. Trošku je... Nedala, takže máme tu tak tretie miesto už teda poznáme. Naďa Horvátová s Mirou Zemanovou. Tak to je každý rok lepšie a lepšie. Do rok môže ísť aj s mužmi. Zvláštny štýl nepomohlo, takže máme koniec, potles pre 3 najlepšie, Peťa Pesovská, 3. Mira Zemanová, 2. Naďa Horvátová zvíťazila, ale vedeli do svojej schopnosti. O chvíľku pokračuje. Páťo Kolár dá. Juro Bara dá. Oliver Fajkus. Máťo dáva. Krátky rozbeh Filip. Rasto Zeman dáva. Antoni. On dáva. Dáva. Pani. Branka. Peťa. Ten dáva. Dáva aj on. Milan premení. Ale... Vedla. Ten dáva. Matúš Zeman dáva. Tak to sa naozaj nepodarí. Premenená pena. Filip takmer iba že Redriš. Ondrej Torečko to napálil. Bez problémov. Do stredu.
Andrej Považan. Nedal, Maťo chytal. Dá sa to. Ale iba do stredu brány. Postupuje ďalej. Pálenka do tretice a do Kík, Guen, Fekete, Marian Zeman. Stále bezpečne. Nedá. Ani. Zimne do... Na. Čtvrtý. David. A Jurda aj Farkáš, Fašung, Meško. Žan. Ani on nedal. Tretí uhlár do pak. Marek. Maroš dáva. Môžeš vypnúť. A to dáva. Postupuje. 12, 11, 9 a 10, hej? Potom ťa vyhlásime. Teraz už pôjdeme bližšie, pretože prípadne končí. Budeš aj kopať, keď bude tvoj... Ťažko povedať, prečo tí chlapci skúšajú toto, keď to nefunguje. Matúš vypadával, Tomáš Nadasky, áno. Skúsil. Filip dáva. Iba Vermonov.
Juro dáva. Mečný posun a nastupuje. Horňák, po ňom Marek Vojta. Ždá. Čo dáva? Maťo. Mestre. Amo dáva. Viktor končí. Peťo Kozár bezpečí. Tak si nevedel rozmyslieť smer, ktorý sa... A zvládol to, končí aj Gab. Rybár, potom sa... Indal, Simon Varga, Matúš Kráľovič, Juraj Fekete. Enčo Toman. Už sa nedalo nechytiť. Mário Gašparovič netrafil bránu, aj tohto podujatia, ktoré naozaj dvakrát vyhral ako brankár. Andrej Jurovič končí. A potom ideme hneď do ďalšieho kola, takže Kolár, Barát, Imriš.
Thank